Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto videa s Jožom a Jožinko 22013. Takže my ideme do Rivals a ideme iba, to je ten veľký fail, o ktorom som hovoril v minulom videu, ktoré ideme vydať. Lebo nemôžeme vládku. Spravil som včera 3 videá, všetky boli bez. Som spravil s Kubom, ale to som si potom uvedomil, že to na mne nahráva zvuk, takže sme museli vypnúť volanie a musel som si dať zase zapnúť mikrofón a tak sme proste museli hrať, takže Jožo má teraz za ním Jož je trošku silnejší než ten Kubomore. Hej, a už toto, aj keď ma nepočuje, ale on, to som ja, Jož. Kámo, to je frajer. S Kubom minulé video, prvé video hráme všetci spolu. Ešte jedno video, čo som hral sám som. Neviem, či som už spravil, alebo nie. A dajte like a odber. Moja hranica, tento teploš to vie hrať so snajpou, a moja hranica bude chcem aspoň do mája dať tých 50 odberateľov, ale najlepšie do konca tohto roka by som chcel mať aspoň tých 500 alebo 100. Kamo, ako? Kdežo? Kamo, ja idem kempiť, mne to je jedno. To sú fantastičné bubličky. Kámo, už tu strieľa okna. Kámo, kde je týpek? On je nový skin, more. Kámo, co mne príde. Katana pojebaná. Zakazané ešte. Tu je radie. Katana. To bude 4-0. GG. A tak ten Geco to vie hrať. Neviem. Dám comeback 4-0 až 5-4. Dobra. Ja som spadol! Ja som spadol.
Yes! Dimension. Či Dimension. Je tam. Kdo? Že ideme na to. Čau. To bude KO na tejto mape, že? To asi nie, lebo keď má snipe píčku. Píčku. Kde je týpek? Headshot! Práve, že nemá šancu na túto mapu. Small. No, akože, ale no, ja som lepší s nožíkom aj než on. Ja, že on padne dole. Headshot! Trampoška. Ako on ide už japovať, japučino. Kamo! Dobre, ja nebudem strieľať, keď napne katanu, iba potom, keď mu skončí. A my sme sa obili. Tam je. Mám match point, poďme. Ale cicho. Cicho. Nie. GG. Tam je. Tak, čo som si povedal? Že katana nie. A teraz to spraví dobre. A ticho. Kde máš? Ježo, ticho. Ticho, teploš. Na party. Ide sa do lesa, do pravého lesa. Kamo ľudia, dneska je koľké? Dneska je pondelok. Po piči. O 4 dní. Nice. Nice. Come on. Ja nechcem ísť do školy. Ako ja na futbal sa teším, ale na školy nie. No.
Zase to bude toho pohovno. Nevadí. Čo už? Stane sa. Takedy. Čo, teda mám vlasy ako hamšík. Jak som dimenzión. Splash nie, alebo Splash. Station sa akože ešte dá, ale Station je jedna z tých najhorších map. Ale Station je dobrá mapa iba na Burst Rifle, na bow. Poďte, čo to? A na RPG a na sniper, to zbrania. Poďte, čo? Poďte, hetku mám. Dobre, nožíkom ma skončil. Mám bielý jumpec môžem, ale neviem, tento je pekný. Pírku. Kámo, ako? Gimana sih kon? Guckt. 4-0, díky. Podporali ťa, díky. Hetku. Ja som trafil hetku. Kámo, ja som typovi trafil hetku. Pomoc. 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 Dobrá, Jožo. Dáme comeback. Dáme, čo mi báva? Dobre, tak nedáme, lebo že je sám, tak to asi nedáme nič. Ale to sú aké majú hnusné skiny, bo ten jeden má toľko hlavy a druhý má jedno, ktoré spadlo. Kámo, GG 5-1, no. Ma zakryl. Kámo, čo sme tu? Jož, spáži. Čáram sa blížim. To je pekné. To je pekné. Tak stále. Čo je krásne. Tam venom. Som nenastavil. Party. Disco way, ordinary. Don't you lay me down. Then it's like it blind. I sound something in Oh, dear, letná pesnička. A je zlá. Kámo, vieš čo? Keď mi boli na také podstrašné párty, koncoletné, že sme mali už na 2 dní potom do školy, týpek ako poslednú pesničku, takže žijeme len raz. Že práve mám tu na posledné 2 dní, čo máme ísť do školy. Kámo, ten DJ bol taký nahovno. Akože ten potom, čo sa vymenil s ním, bol dobrý, ale hra. Prelude, ktorý má z soboty. Tak sa povie. Kámo, sme mali 50 do nich,
50% tuto a do reči padla táto krosadíč more. Ja sa to na nečudujem. Čudujem. Ide, a ten Jožo, i 3 ideme. No, už kedy keď píše, dáva čisto na miesto. Poď headku. Headka, bude headka, aha. Dobre, tak on mi dal headku, ja som mu dal tuše nohou. GG! Hra už iba jeden, takže dobre. Holy care. To je debil, to je sa holy care. To je neviedobčí. Tu pôjde. Či? Tam je. Dobre, katana. Ale kamo, v realite by ťa katana ani neochránila, tak na čo toto? Veď toto vôbec nie je realistické. V realite by tá katana nič nespravila, a tu samovite ako dokáže odraziť a zabiť. Tento Geco to vie hrať, Jožo. Tu katanu. On to ako prvý našiel. Došiel vás, to je nepič. Dole je... Čo ma nestiel napísať. Come on. Headshot! Hey bro, you car is so stupid. Come on. Je do riti. Grafica, your car is so stupid. No moje, neviem, ako mám. Do piče neviem písať. Jo, čare. Javo! Daj písať takto podližači. To je priti. Tam je headshot. Má málo, má stovku. Musí tam byť. Healuje. To som počul asi. Poďme ďalej. 2-1 nám treba, aby sme vyhrali 5-1. Čiže poďme. Bro, máme metky, hej. Bro, report play. Come on! Mám sa daj report. GG. Sme dohrali vlastne. Ide cez tunel. Hore na kopečku. Ja aj tam. Headshot! Taký polovičný invalid vína. Tu je more. GG, básky. GG, ja to trošku pofejlil. No poď, Jožo. Dáme to. Jojinko 2-0-1-3.
zase mám iba 20%, tak come on. Tak toto asi nevidím veľmi dobre, 89, 89, ale kámo, 199? Týpek, chudák, nemá 200. To bude silný, ako pravda. Poďať. Tak to sme pili. Poheďka, kamo, ja mám 15 HP a dal som mu heďku. Ako to? Kamo, tak teraz čo sa stalo? Ty si frajer. Dobre. Trijem ti chrbát. Dobre, tak ten týpek je AFK, tak jasné. Ja tam idem prvé, keď je AFK. Idem zadu. Ordinary. I'm also leaving me down. Viem, že je AFK, ja idem vždy zozadu. Teraz idem zase zozadu, lebo ten typek je AFK, tak mám easy kill. Ale mi treba iba 2 killy, aby som mal... Tak, není ten týpek náhodou AFK. Tak teraz sa rozbombili. Poďme na to. Jožu, hraj, more. Teplošík. Ježe, priteklený. Taký bobím. Tak má bobík. Bobík. Druhá strana. Tak to vidím. On zlej mi jde. Nevím se brát do kempiť. Ja mám zažím Orina. Dobre. Kam vydali? Nula, tak 3. Ja nenabije si. Výborně, silná Petri. Máš 48 kručka, yes. Kúpil si bude všetky už veci, aby som mal tie rérky a potom možno pôjdeme. Dobre, tak končíme aj na tento video. Nám môže pozerať. On to už vypol. Dobre, takže toto bude všetko z dnešného videa a uvidíme sa.